No epická je kde? Epic. Teraz budú epické. Dve tornáda, čo ti šije? Idem upgradenúť, koľko stojí? 1000? To natáčal? Alebo 400. 400 yes. Áno, mám to natočené, tornádo som dostal, je to tam. Ty sa môžeš akože vyprávať s nami na video? Tak ja to jebem. Počkaj, dáme friendly battle Foximu. Teď polož na IC Wizarda. OK. Zdravím všetkých, to je Master. A som tu spolu s našou kriu. Kto? No tak to... Chlapci, ja to tu vydám na YouTube ses. Ale my sme si toho istí. Hej, ale inak mohli by sme byť trošku potichu. Dobre. Defel... Aha, Vička na trojke. Frajer. Taká veľká Vička, že sme skoro nedali. Už má Vičku na štvorke, má mirror kartu, frajer. Ja mám tornádo na dvojke a nehambím sa. Ešte ti do toho dám aj poison. Princesku? Ešte, že tam je ten poison. Rip Princess. Bye, bye. No konče. Hej. Tu buď ticho, však tu točím. Tady. Hrášok bol aktívny. Hrášok bol aktívny. A kedy? Hráške mám motivovať. Ty sa smeješ, že kebyže more si usereš. Yes, aj tak to bude na YouTube, Dáš No. to ešte dneska aj na YouTube, že? Áno. Aby som sa mohol na tom vyhľadniť, dobre. Cicho. Ja si dám takto. Vidíš, on si dá taký veľký. Na večeru. Kapo, super. Kapo, toto bude také troll video, jak kokot. Pardon. Tenisti. Tenisky. Ježiš, ty si pripel. Jaká- 56 minút a ideme CV. Ja som tam není. Našťastie. Tam som práve, že ja. Daj mi fón. Spravím čiarmi. Jop, čekaj. Musím dobojovať s trénerom. S trénerom? No, Ty máš akože aj vlastného trénera na hru. Frajer. Kapo, ale ja to fakt vydám, ja si z vás teraz nerobím halus. No to je... Pozor. Vička útočí. Kapo, také tenisky. Že šmarím po ňom tenisku. Inak vypadala také jednej na cez Clash of Clans, že na tie, že daj mi FB, že Diga Peťo to ten druhý učiť, že fuj, ty si taká špatná. A ona víš čo, že no dovol, ty si pozeral môj domov, že môj FB. Ja plantujem. I have atomov. Every day I have atomov. No, samozrejme, toto je troll video. Dúfam. Vidíte, moja crew je šiši. Oh, free chest. Už len ty si mluvil. Aj Wizard. Nehovorím o tebe, hovorím o tom za mnou, čo je. Ukáž im ten boj, že jedno HPčko mi zostalo. Yes, to som už ukazoval. Ale Rastia to ešte nevidí. Ale Rastia to nezaujíma, nechci to kúpne na videu. No ja nemám Valkyrie. Teraz te môže si vypnúť a to je Wi-Fi. No a aspoň ukážem ten útok. Áno, Ale ja hovorím, nie? Romankovi. Roman. Romanko, ty dildo malé. Roman Bandy. Dostaneme Kapo! Nie, nerob to, lebo tu dostaneme mini. Kto to pochopil? Ja. Poručuje. Kapo, počkaj. Ja idem útočiť na typka, čo úplne trubka je to. Počkaj, Kapo, aký týpek to? Trubka. Tupak. Trubka. Vy by ste inak mohli byť trošku ticho. Yes, Kapo, buď si. Ne, ty. Iba na Okej. sedmičke, ty ho máš na kokátku. Čo? Na také veľké. Taký veľký je ten king, že to zabera celé miesto. Čo chceš do CV? CV. Čo ja viem.
CV. No to je jedno. Už máš dragon. Kam dáme skeleton spell? Urobím si dragona. Sem dám skeleton spell, zapneme Kingovi abilitku. Sem dáme healing. Forever. Aha. Huda. Hidden Tesla. More, Prečo ukradni ještě drevo, ukradni kolečka, ukradni builderov, postav si atomovku a urob si Yes, atomovku z na Minecraftu. kolečka. Z Minecraftu. Čo si na dve? Čeká, no ještě musím tady. Cicho, jak dojde. Ještě musím tady tyto stariče vyutovat. Hidden Tesla boom. RIP Hidden Tesla. What the fuck. Rybětek. Ripetek. What the fuck my se ratujeme. Tak ještě, že se dorozumíváte po slovensky. Fufík, dáš mi FB? Počkej, tu hudbu pozadí? S kým si voláš? Sdíky ten pozadí. Očuješ to? Ticho. Kapo, tu je nějaký číslo 4, 5, 7, 6. A je to TH9. To je můj tato. A čo mám sa za to hambiť? Ano. Taký veľký. No, samozřejmě tady, toto je taky, no, tady ještě nějaké to video, tam hudbu do pozadí a to, alebo nedám ani hudbu, kašlat hudbu. More, ukáž, kde máš to. Tomorrow. King is odpočívač. King is odpočívač. King má 8 rokov. 8 rokov. Yes, jeho King má 7 rokov. A Kopni si to malíčka, urobil sa si Bobo hovor. než je dojde King. Hej, ale to malo byť vtipné. Ja neviem. Že to došlo. Kapo, pozrieme si Messiho. Já mám Messi hrát tuto hru. To je môj tatko. A čo má sa za to... Pozriem si James Bond 007. To je tiež môj tatko. Ale sníval ďalej. Tak nesmívam, to je realita. Počkej, tu je nějaká Nikuš. Není to kráľské lajny. Nie, klameš. Neverím. Nehovor. Také veľké. Bye bye. Ozaj. Je. Ukážem. Johohoho. A Ja som nepopapil, to je pre inteligentný. ani pre tak. Takže ja tu nemám čo robiť. Já nevím, čo ukážem z kráška. Čo bolo už ticho trošku. Tak takovou velkou Hidden Teslu má, že dočiahne až po Clan Castle, který je hned vedle něj. A čo hovoríte na toto video? Také velké video, že normálně YouTube mi nedovolí ho vydat. Dobre, presuneme sa ďalej. Aha, tak to som trošku dokašľal. Ideme na Royálku. Proste zapínaš pleasure. Flash, ne? Áno. A len tak. Trám! To je takovou uvádací zúzne. Počkaj, niekto chce kolektor. Kolixír eliktor niekto chce. Scary movie. Wow, to je fajnová brejška. Ešte ti urobím. Ja mám Fantomasa v priateľoch. Rastio. Kapo, že ja mám novú, už máš hotovú besku, iba tam. To by bola pekná brejška. Už buďte ticho chvíľku. Dobrá. To je frajer. On má na dvojke? Ožran. On má ožran na dvojke. Nie, ožraní sú tí Barbári. irskí barbári, sú tí... Boomers. Víš, čo si mi poradil ten kreátor? Tak ja som vyrobil Boomers. Boomers. A vyfotil som tam Archer Queenu. Ja akože... A je papula.
Ktorý deck sa Vaci oplatí? Tento? Alebo tento? Ani jeden. Ja si kúpim si tady Dobre, Hidden kúpko. Teslu. Počkaj, Iba Tesla. prečo sa to tu volá Tesla a tam sa to volá Hidden Tesla? A pritom to robí to isté. Lebo v Clash Royale to vidíš a v Clash of Clans to nevidíš. Ale tu... Kúkaj, Cicho buď, teba sa nikto nepýtal. Kde je Hidden Tesla? Hore. To je Kaman karta. Ale ja tu mám Barbarity. Ty si slepý toc. Ako máme bucíko. Yes, ty trpaslík. Čo sa s teba stane? Nenadávaj na moje náboženstvo. Kúkaj, aj tu sa to schová, kúkaj. Áno, len Že ja on sa to bojím, vidí ja sa to- bojím, ja sa len bojím. On len vidí toto zase, víš. Tak ja na ňu dám rage. Hej, ale keď dáš na te... Kúkaj, ju rozmáruje. Ale prince nerozmáruje. Rozmaruje ho tady Giant Skeleton. Ne. Rozmaruje ho. Čo si? Jaká marovačka? Ferovka. Cigánska perovka. Kúkaj, ja mu zabijem Kinga jedným tornádom. Skoro. Ja som to hrala aj na tablete, ne? Ty máš Že bol- tablet? No už dávno. Už 4 roky. No, proste som to hral na tablete, Clash Royale, ne? No, a prekonali ťa všetci. Nie, proste ja som malo, ne? Ten tréning, ten final test, že 6 zo 7, ten posledný test som mal urobiť, ale ten tréner ma porazil. Like. Vieš čo je super, že tá Hidden Tesla pod rageom je taká istá, jak bez rageu. YouTube Správa mi nejaká. rýchlejšie ako Flash? Nie. Počkaj, dám na ten balón tornádo, aby ho to zrýchlilo. To len nezrýchli, Ja viem, nech mu to neurobí. urobí. Kúkaj, boom, Allahu Rip. Akbar. Boom, Rip. Allahu Akbar. Knajta. Ujo. To je... Ujo, Miro. No, neviem, či spraviť tú bežku. Je to ťažké. Ja ragnem jeho Kinga